Naša téma bola Láska zvíťazí. Myslím si, že táto téma nesadla každému, ale dalo sa to nejako s týmovou prácou a týmovým rozmýšľaním zvládnuť. A myslím si, že náš finálny výsledok bol celkom dobrý. No, myslím si, že každý vlastne sme teraz zhodli na tom, že každý sme pochopili tú myšlienku za tú tému trošku iné, čo na druhú stranu je možno dobré, že sme potom nejako to spojili a vyšlo z toho to, čo vyšlo. A učiteľ bol veľmi napomocný, boli sme síce online, ale snažil sa nám veľmi pomôcť, ako mohol vlastne.